Ale musím vás požiadať o jednu vec. Viackrát sem nechoďte. Ani do môjho domu. Čoli to má právo vedieť, že ste jej otec. A Ivo má právo spoznať skutočného otca. Ivov skutočný otec zomrel. Nie, pane. To nie je pravda. Odkiaľ to viete, oče? Mám veľkého medveďa, ktorý sa volá Mickey Montana. A tento dostane meno Mikito. Už sa na mňa nehneváš? Hnevať sa? Ako včera. Nehnevala som sa. Ale hnevala, mráčila si sa a keď som spomenul kostol, mala si 100 chuti hodiť po mne stoličku. Ak budeš pokračovať, tak to môžem urobiť dnes. To urobíš? No jasné. Neverím. Fajn. Prišiel si za madam? Nie, prišiel som za tebou. Nemôžem nikam ísť. Nikam ťa nepozývam. Chcel som ťa len vidieť, pozdraviť ťa a nič viac. No nič, už musím bežať. Maj sa. Čau. Čau. Počkaj. Čo je zasa? Ďakujem za Mikita. Za málo. Nasadzujú. Ukážte. A toto si vyberáte podľa veľkosti. Smiem to vyskúšať? Nech sa páči. Dobre? Áno, áno. A toto? A čo si? Nasadu tam. Á, takto? No vidíš. To je ono. Vyskúšaj to, vyskúšaj. Á, ako mu to ide, výborné! Toto je rozdeľovač. Karburátor. A vodné čerpadlo. Rozdeľovač. Karburátor. A vodné čerpadlo. Výborné. Tu je riadenie. Prevodovka. A tu je kľúková skriňa. Jasné? Tu je riadenie. Prevodovka. A tam je kľúková skriňa. Máme to. Mickey Montana, toto je Mokito. Teda Mikito. Zmizni odtiaľto, mladý. No tak, čo si to dovoluješ? Hej, hej! Nádherný medvedík. Obaja sú nádherní. Nechcem, aby Montana žiarlil. Rozumiem. Kto vie, čo tým sleduje? Už ti kupuje darčeky. Dokonca medvedíka. No a dar od kamaráta. No, kamarát, ten ti dá napríklad knižku, kazetu, alebo nejaké CDčko, ale nikdy nie medvedíka. Daj pokoj, dobre. Veď je to pravda. Nevymýšľaj, sme iba kamaráti. Jasné. A keď ti tvoj miláčik daroval Mickeyho Montánu, tiež to bolo len z kamarátstva? Keď človek potrebuje opraviť napríklad takýto karburátor, musí ísť za nejakým odborníkom. Áno. Za odborníkom na karburátory. Aha. Keď nevyrušuj, potrebuje... dobre, prepáčte, môžem si odskočiť? No isté, len utekaj. Ďakujem. Mám ti to zopakovať? Dobrý deň. Slečna Viktória. Morgan. Ako sa máte? Dobre. Páči sa vám servis? Aj, je prekrásny. Áno, áno, je celkom slušný. Nádherný. Áno, viete, že sa mi o vás snívalo? Skutočne? Áno, robil som vám auto. Nie. Áno. A moje srdce bolo volant. Hladili ste ho rukami a nohami ste sa dotýkali pedálov. Vaše telo sa opieralo o sedadlo. A ja som vás obopínal bezpečnostným pásom. Morgan? Áno. To je ale náhoda. Čo? Predstavte si to, moje auto zrazu vydáva také... Čudné zvuky. Čudné zvuky? Áno, neviem si to vysvetliť. Nechce mi štartovať, ako by mu chýbalo srdce. Srdce? Nemohol by to byť olej? To neviem, musíme sa na to pozrieť. Áno. Musím otvoriť kapotu a skontrolovať jasné. Hladinu. Myslím, že mám zlú geometriu. Geometriu, jasné. Takže to bude chcieť celú generálku. Áno, zrejme. Tak mi tu nechajte svoje Morgan. Číslo, aby som... Áno? Chcel som povedať auto. Morgan. Áno? Znie sa mi. Káva. Vedenie. Nech sa páči, káva. Chcete kávu? Nie. Káva, prosím. Nie, káva. Ďakujeme. Nie. A nechcete kvety? Áno. Takže kvety, áno, kvety nech presvečnú. Sa páči. Tak si vyberte, ktoré? Tie biele. Biele. A tieto?
Áno. Takže biele a žlté. Áno. Pre túto slečno. Tak čo som dožný? Mne sa páči. Sú veľmi pekné. Koľko? 3 milióny pesos. 3 milióny? Prosím, budete sa musieť uspokojiť s tromi. Ďakujem vám, pani. Želám vám krásny dovidenia. Deň. Majte sa dobre. Dovidenia. Nádherné. Krásne však. Pozrite si. Ľúbi ma? Nie, neľúbi ma. Áno, áno, ľúbi. Ľúbi ma? Nie, neľúbi ma. Ľúbi. Ďakujem vám. Dobrý deň. Pán Di Carlo. Čo je také súrne? Zdravím vás. Prepáčte, že som na tej návšteve trval, ale musím s vami prebrať niečo dôležité. Sadnite si. Bohužiaľ, nemám veľa času. Prejdem rovno k veci. Výborne. Takže, vaša matka si želá, aby som našiel hrob toho mŕtvého strýka. Aha. To nie je všetko. Navyše chce, aby som našiel otca dievčaťa. A musím ho nájsť do týždňa. Inak ma prepustí. A prečo mi to hovoríte? Zaplatili ste mi, aby som povedal, že ten strýko zomrel. Ale to je už dávno. Už s tým nemám nič spoločné. Nie, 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 to je omyl. Mýlite sa. Čo to znamená? Nechcem vám robiť ďalšie problémy, ale nemôžem prísť o peniaze, ktoré mi vaša matka dáva. Ani o tú odmenu. O odmenu? Ponúkla mi 20 000 dolárov, ak nájdem otca toho dievčaťa. Mňa predsa vôbec nezaujíma, na čom ste sa s matkou dohodli. Ak chce svoje peniaze vyhadzovať do vzduchu, je to jej problém. Ona peniaze nevyhadzuje do vzduchu. Čože? Už som totiž našiel otca toho dievčaťa. Milý, ak sa na blondiaka nevykašľaš, nikdy v živote nebudeš šťastná. Myslíš si, že nechcem? Veď sa snažím, strašne sa snažím, ale jednoducho mi to nejde. A čo budeš robiť, čo? Neviem. Ale dúfam, že aspoň on bude v živote šťastný. To ti predsa nepomôže. Ako to, že nie? Pomôže mi to. Myslíš si, že sa budeš cítiť lepšie, pretože on bude šťastný? Nezmysel. Malo by ťa tešiť, že sa o ňo tá potvora trasie, rozumieš? A má dôvod, pretože keď je Ivo s ňou, správa sa čudne. Prečo čudne? Fakt. Správa sa čudne, pretože je zamilovaný do teba. Nie. Áno. Je to chudierka. Chudierka? Čo to hovoríš? Je to pravda. Musí sa cítiť hrozne, keď nemá istotu. To je jej vec. Nie. Keď je zle jej, tak aj jemu. Florencia sa musí prestať báť. Môžete mi vysvetliť, ako to myslíte? No tak, pán Di Carlo, naozaj mám jeho meno vysloviť na hlas? Čo chcete? Peniaze. Čo iné? Iba peniaze. Už som vám zaplatil dosť. Nie, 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 nie. Zaplatili ste za strýka, a nie za otca. Otec má svoju cenu. Vyššiu ako všetci príbuzní. Nemám pravdu? Okamžite odtiaľto vypadnite. Zmiznite! Dobre, ako chcete. Ale v tom prípade si pôjdem po odmenu, ktorú mi ponúkla vaša matka. Nie, moment. No dobre. Počkajte, pán Di Carlo. Šek? To nie, šek nechcem. Dáte mi hotovosť. Až tak veľmi sa neponáhľam. Môžem počkať do rána. Pripravte peniaze. Volala? No a? Som z toho úplne hotový. Povedala mi, že môžeme byť priatelia a občas sa stretnúť, ale že chodí s niekým iným. Priznala sa? Áno, ty si to vedel? Áno. Vedel si to? Vieš, kto ti ju chce prebrať? Kto? Poď so mnou. Si si tým istá, Gloria? Jasné, počula som ho. Vraj za ňou príde až večer a pôjdu spolu na večeru. Takže teraz mám šancu. Šancu? Akú šancu? Aby som... No tak, von s tým. Musím urobiť niečo dôležité. No nič, bežím. A nechaj tam nejaké jablka aj pre mňa. Bože môj, čo tu robíme? Na cvičenie nemám náladu, Ivo. Nejdeme cvičiť. Chcem ti ukázať jednu krysu. To sú krysy? Pozvi deratizátora. Nie, Bobby. Tou krysou označuje mňa. Mne hovorí krysa. Presne tak. Áno, uhádol si. Prečo? Počkajte, čo sa deje? Ty o bratrancovi hovoríš, že je krysa? Áno, pretože iba krysa môže podraziť môjho najlepšieho kamaráta, čiže teba. Počkaj, Ivo, brzdi, dobre? O čom to hovoríš? Bobby je aj môj kamarát a nikdy som ho nepodrazil. Ešte, že nemám priateľov ako si ty. Prečo? Prečo nepovieš Bobbymu, s kým chodíš? Je to tvoj kamoš. S kým chodím, to je predsa moja vec, alebo nie? Áno, to je pravda, Ivo. Do toho sa nemôžeme miešať. Nerozumiem ti. Podľa mňa máš dôvod, aby si sa do toho miešal. Dobrý deň. Dobrý deň. Už vás čakáme.
Samozrejme, vaše auto je pripravené, tu sú kľúče, počítač odhalil poruchu a my sme ju opravili, všetko je v najlepšom poriadku. Odporučím vás známym, takže olej už netečie, hej? Nebude ani kvapka, nebude ani sa kvapka. Za to ručím. Nie, ani kvapka, spoľadnite sa. Koľko platím? Nič. Tak teraz je to na účet firmy. Bola to len taká maličkosť. Maličkosť. Úplná maličkosť. Pozornosť podniku. Úžasné. Dovidenia. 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 Zaujíma ma, ako je možné, že si tú poruchu odstránil za taký krátky čas roky. Prosím ťa, to nebol žiadny problém. Vypustil som všetok olej a hotovo. Zachovala si sa správne, Marina. Nemusíš si robiť žiadne výčitky. Bola si úprimná. Keď sa ti nepáči, nedá sa nič robiť. Nerob si starosti. Bobby to nejako prežije. Musí sa s tým zmieriť. Jasné. Dobre, počúvaj. Príď sem a všetko mi povieš. Ako to prečo? Chcem, aby si mi porozprávala o Pablovi. Dobre. Jasné, tak sa zatiaľ maj. Čau. Dnes prišiel skôr. Vy? Áno. Predpokladám, že tu nehľadáte prácu. Nie, chcem sa porozprávať. My si nemáme čo povedať. Ak ma pustíte ďalej, vysvetlím vám to. Tak dobre. Ale nemám veľa času. Áno, chápem. Tak o čo ide? O Iva.